Mestská polícia v Michalovciach sa pravidelne venuje aj preventívnej činnosti. S týmto cieľom organizuje rôzne akcie. Jedna z nich bola zameraná na cyklistov. Podľa štatistík cyklisti ročne spôsobujú množstvo dopravných nehôd. Najčastejšou príčinou je nezodpovedná jazda. Preto prevencie nikdy nie je dosť, uvedomili si to aj muži zákona. Tí sa tento raz zamerali na cyklistov jazdiacich po cyklochodníku v pešej zóne. Snažíme sa ich upozorniť na najčastejšie priestupky, ktorých sa dopúšťajú, a to, že jazdia svojimi bicyklami po chodníku, pričom ohrozujú prevažne chodcov a samozrejme deti. Preto by cyklisti mali jazdiť hlavne cez cyklotrasy. Mestskí policajti a žiaci základných škôl im rozdali letáky s vyznačením cyklotrás v meste. Zároveň sa dozvedeli, v ktorých častiach mesta bude pokračovať ich vyznačovanie. No nie len cyklotrasy zaisťujú cyklistom väčšiu bezpečnosť. Dôležitú úlohu zohráva aj používanie bezpečnostných prvkov. Dbáme na to, aby nosili títo cyklisti, a je to tam aj uvedené v tom letačiku, aby používali ochranné bezpečnostné prostriedky, napríklad ako je cyklistická prilba, a taktiež, aby nezabúdali naši cyklisti na potrebu nosenia reflexných prvkov. Mestská polícia zorganizovala preventívnu akciu v spolupráci s ministerstvom dopravy.